Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Na 21. veľtrhu poľnohospodárstva Zlatá jeseň v Moskve Srbsko prvýkrát účinkuje ako partnerská krajina. Podľa slov ministra poľnohospodárstva Branislava Nedimoviča, Rusko spoznáva význam srbských výrobkov, ktoré sa v značnej miere predávajú na ich trhu. Srbsko vyváža veľké množstvo poľnohospodárskych a potravinárskych výrobkov do Ruska. V minulom roku to bolo v hodnote 350 miliónov dolárov, vyhlásil Nedimovič novinárom po otvorení veľtrhu v Moskve. Tiež povedal, že Srbsko očakáva zmena dohody o slobodnom obchodovaní nielen s Ruskom, ale aj s ostatnými krajinami Euroázijskej únie. Podľa jeho slov, takýmto spôsobom sa budú môcť bez cla vyvážať na zahraničný trh ďalšie výrobky. Spomenul tiež aj konkrétne výrobky, o ktoré Euroázijský trh prejavuje záujem, a to sú syr, ovocné pálenky, výrobky z mesa a ďalšie. Podpredsedníčka vlády a ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová rokovala dnes s talianským veľvyslancom v Srbsku Karlom Lokašom o spolupráci dvoch krajín v oblasti infraštruktúry a dopravy. Okrem iného sa dotkli aj témy uzavretia memoranda o porozumení o spolupráci v oblasti dopravnej infraštruktúry medzi rezortnými ministerstvami Srbska a Talianska. Existuje veľký potenciál dodatočne zveľadiť spoluprácu v oblasti dopravy a infraštruktúry, vyhlásila ministerka a dodala, že Taliansko je významným partnerom Srbska, keď ide o ekonomickú spoluprácu. Veľvyslanec Talianska tiež počiarkol pokrok v spolupráci v oblasti cestnej a železničnej dopravy. Z Ústavu pre verejné zdravie Srbska Batut vyhlásili, že s vakcinovaním obyvateľstva proti chrípkovým ochoreniam sa začne v polovici mesiaca. Objednali 290 tisíc vakcín, čo je dostatočné množstvo, je to o 50 tisíc viac než v minulom roku, vyhlásila lekárka Daria Kisičová Tepavčevičová. Podľa jej slov, očkovať proti chrípke by sa mali prevažne rizikové kategórie obyvateľstva, medzi ktorými sú pacienti s chronickými chorobami, seniory, tehotné ženy, tiež aj osoby trpiace na maligné choroby. Ako nová skupina rizikových pacientov sa uvádzajú aj osoby s nadváhou. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vyzýva všetkých občanov záujemcov, aby podali svoje návrhy na programovú činnosť tohto ústavu na rok 2020. Navrhovať sa môžu kultúrno-umelecké programy, literárne večierky, hudobné podujatia, prezentácie činnosti slovenských umelcov, prezentácie mladých talentov, promócie slovenských publikácií, programy odborného zdokonaľovania, programy z oblasti divadelníctva, audiovizuálnej tvorby, literatúry a vydavateľstva, ďalej umeleckej tvorby, výstavy a promócie, výročia a jubilá v danom roku, ako aj témy konferencií, snemovaní, prednášok a podobne. Návrhy je možné zasielať mailom alebo poštou, adresovať ich treba na Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov alebo na Národnostnú radu Slovenskej národnostnej menšiny, a to najneskôr do 15. novembra. Cieľom výzvy je brať do úvahy a zvážiť návrhy širšej verejnosti a tým zveľadiť činnosť spomenutých inštitúcií. Už o niekoľko dní oficiálne začína vykurovacia sezóna, pričom skúšobné vykurovanie je spustené od začiatku mesiaca. Zo staropazovského verejnokomunálneho podniku Toplana vyhlásili, že cena tepelnej energie v porovnaní s minulým rokom ostáva rovnaká. Najnižšie výdavky budú mať tie domácnosti, ktoré sa vyhrievajú drevom a počas celej vykurovacej sezóny budú potrebovať od 37 tisíc dinárov v závislosti na kvalite dreva. Menšie výdavky budú mať aj tí, ktorí sa vyhrievajú na tzv. Pelet alebo propanbutan, pretože je to o niečo lacnejšie než vlani. Najviac budú musieť zaplatiť užívateľia, ktorí používajú kotly na elektrinu a ktorí využívajú služby verejnokomunálneho podniku. Tých bude sezóna stáť okolo 128 tisíc dinárov. V Starej Pazove včera zasadal organizačný výbor festivalu Rozospievaný Sriem. Jubilejný festival mladých, neafirmovaných spevákov slovenských ľudových piesní bude revuálneho charakteru a uskutoční sa v predposledný novembrový víkend. Jubilejný festival Rozospievaný Sriem bude revuálny. Dohodnuté bolo na zasadnutí organizačného výboru v Starej Pazove. Mal by sa uskutočniť 23. eventuálne 24. novembra a zoskupiť najúspešnejších z predošlých 19 ročníkov. Zaplánované je, aby sa zúčastnili všetci víťazi, čiže možno iba odmenení, keď víťazi všetci nebudú môcť vystúpiť. Ale pokúsime sa zoskupiť čím viacej tých spevákov, ktorí víťazili a ktorí boli odmenení, aby sme
na jeden spôsob zrekapitulovali to, čo sa 20 rokov dozadu dialo na Sriemskom festivale Rozospievaný Sriem. Podujatie splnilo svoj cieľ. Malo afirmovať mladých interpretov slovenskej ľudovej piesne a pripravať pre väčšie festivaly. Po 2 desaťročiach mnohí sú už teraz afirmovaní a úspešní v prednese piesní. Doteraz mohli súťažiť speváci vo veku 15 až 25 rokov a pre následovné ročníky sa plánuje meniť stanovy festivalu, aby ten aj naďalej pretrvával. Rok je, ako sa zrodila ideja vlastne u Juraja Kubečku a Jana Záborského, Mira Papa staršieho, dokonca bol som s nimi tu a ja pomáhal v tom všetkom. Zrodila sa ideja, že potreba sriemským spevákom, ktorí sa pripravajú a chodia na pivnický festival, že potreba, aby skúsili jednu skúsenosť pred tým festivalom a jednoducho aj aby Slováci v Srieme dokázali, že vedia spievať. Organizátormi festivalu Rozospievaný Sriem sú miestny odbor Matice Slovenskej a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Dnes sa v priestoroch denného klubu v Staropazovskom parku kamarátili tí najmenší z materskej školy Poletarac spolu s členmi klubu denného pobytu, a to v rámci akcie medzigeneračnej solidarity, ktorá je súčasťou programu Centra sociálnej práce a zaznamenávania 10. ročníka októbrových dní solidarity. Dievčatá a chlapci podarovali dôchodcom úsmevy, pekné pesničky a recitovali básničky. Toto stretnutie si naši starší spoluobčania užívali v dobrej nálade a vždy sú otvorení ďalším stretnutiam v priateľskej atmosfére. Volejbalisti jednoty zo Starej Pazovy zajtra na domácom teréne odohrajú zápas druhého kola Superligy Srbska a ich súperom bude družstvo Mladý Rádnik z Požarevca. V prvom kole Staropazovčania prehrali z Rádničky 0-3 a Požarevčania ako hostia vyhrali nad Novým Pazarom 3-0. Zajtrajší zápas sa odohrá v hale na ulici Branka Radičeviča so začiatkom o 18. hodine. Vo štvrtok premenlivé počasie, počas dňa oblačno len s krátkými slnečnými intervalmi a večer sa spustí dážď, ktorý potrvá len do polnoci. Denné teploty pod 20, od 13 do 18 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne zo severu. Čas pre správy sa naplnil. Ďakujeme za pozornosť. Majte sa pekne.